Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnes sa pozrieme na moje spotrebované produkty za prvé 3 mesiace v roku 2020, január, február a marec. Dnes je 1. apríl a ja ani nepamätám, kedy takto presne sa mi podarilo natočiť toto video, teda vy ho uvidíte asi o pár dní neskôr, ale dnes je 1. apríl. No, mám tu takto plnú tašku a ešte aj tu nám tak veci pomimo. V prvom rade by som sa chcela ospravedlniť, ale v tejto takej tej domácej karanténe moja pleť sa úplne zbláznila. Je v katastrofálnom stave, ja si myslím, že je to šťastie možno aj z toho stresu. Neviem, ako to máte, vy kľudne mi napíšte, ale naozaj moja pleť je teraz dosť hroznom stave. No ale nevadí, trošku som sa postiažovala, aspoň som si kvôli lepšej nálade urobila takéto farebné nechtiky. No a poďme sa na to pozrieť, na tie spotrebované produkty. Začnem takto takýmito maskami, ktoré tu mám. Na prvé z nich som vám nedávno písala článok na blogu, sú z Avonu z linie K-Beauty, takže tam si presne podrobnejšie môžete pozrieť samotné recenzie. Ja mám takýto názor na tieto masky ten, že podľa mňa je to zbytočne veľa odpadu vzhľadom na pomer tej ceny, sú aj drahšie, nie len tieto K-Beauty, ale všeobecne všetky masky. No ale teda vyskúšala som ich, pretože som si pár objednala zo zaujímavosti. Táto mala byť upokojujúca a rozžiarujúca. Myslím si, že bola celkom v pohode. Potom tu mám tieto vankúšiky na očné okolie. A nie sú to moje prvé vankúšiky. Tieto obsahujú kyselinu hyaluronovú a ešte aj nejaké čiastočky zlata. Ale ak by som to mala povedať, tak vzhľadom na tú cenu si asi viem predstaviť skôr, že si kúpim, že si možno trošku doplatím a kúpim si nejaký lepší očný krém, pretože ja si myslím, že to až také nejaké extrémne výsledky nerobí. Potom tu mám tieto na pery. Tieto zase sa mi zdali celkom fajn. Vlastne je to len jeden kus takej tej hydrogelovej masky na pery, ktorá obsahuje med Manuka, ktorý vlastne krásne vonia vďaka tomu tá maska, ale má aj ďalšie pozitívne účinky, to si tiež môžete podrobnejšie pozrieť na blogu. A potom tu mám tieto na ruky a na nohy. Tieto sa mi celkom páčili. Myslím si, že z času na čas je dobre ich použiť. A možno taká informácia pre vás, že pri týchto produktoch aj na ruky, aj na nohy je uvedené, že mali by odstraňovať aj nejaké nečistoty. Čiže nehovorím, že sú dezinfekčné, ale tak možno raz za čas, raz za mesiac je dobre použiť aj takúto masku. Ja ich teda dám tu na všetky tieto masky, na tú kôpku, že si ich znova nekúpim. Z času na čas by som si ich kúpila, ak by boli za lepšiu cenu v akcii, tak určite nemám problém si ich kúpiť. No a potom tu mám ešte jednu, túto na pery kolagénovú od značky Pilaten. Táto podľa mňa nič nerobila a túto z Avonu z linie Nutra Effect, hydratačnú s kyselinou hyaluronovou a kvetom kaktusu. Táto podľa mňa bola fakt super, pretože veľmi dobre hydratovala. No a poslednú takúto masku sú tieto vlastne také ponožky exfoliačné na nohy. Tieto sú perfektné, na tieto som vám taktiež písala samostatnú recenziu, takže určite všetky odkazy vám dám aj pod toto video. Mám tu túto rozžiarujúcu pleťovú vodu s ružou, je podľa mňa úplne super, je z Avonu, z linie Avon Care, krásne vonia, čistí tú pleť, ale to 100 ml balenie je podľa mňa vhodné na cestovanie, ale na doma mám pocit, že mi veľmi málo vydrží, každopádne je to super, pleťová voda a určite kúpim znovu. Maska na vlasy z línie Avon Naturals, táto bola s vitaminovým komplexom, grapefruitom a nejakým ešte ovocím. Voňala veľmi pekne a myslím si, že bola celkom aj fajn. No to, že je to taká obyčajnejšia línia z Avonu Naturals za nízku cenu, tak bola naozaj super a nemala by som problém kúpiť si ju znovu. Akurát včera som dopotrebovala tento nočný krém s antioxidantmi, ktorý je gélový, je z linie Avon True. Mal by teda obsahovať antioxidanty, ale trošička aj bojuje už proti tým začiatočným vrázkam. Mám ešte tam denný krém, nočný som už spotrebovala, vonia veľmi pekne. Naozaj som ho veľmi rada používala, ja tieto gélové krémy mám na noc rada, takže tento by som nemala problém kúpiť znovu. Od značky Sofória, čo je myslím, že prírodná značka, taká prírodnejšia, som tu mala soľ do kúpeľa, hlboký nádych, ktorá by mala byť taká mentolová. Ona vlastne v tom obale aj voňala mentolovo, ale vo vani mi to prišlo strašne málo, že už keď som dala tú soľ do kúpeľa do vane, takže veľmi málo to voňalo, takže každopádne nebola zlá, ale asi by som sa poobzerala po iných týchto takých mentolových solí do kúpeľa.
Mám tu aj peeling z linie Avon Naturals, ktorý bol s granátovým jablkom, jogurtom a takým bobuľovitým ovocím. Bol fajn, bol taký, by som povedala, že mal aj také jemnejšie, aj také hrubšie čiastočky. Veľmi rada som ho používala, táto linia nádherne vonia, takže určite kúpim znovu. Mám tu aj dve pomôcky na líčenie, toto sú klieštiky z Avonu. Ja už ich vyhadzujem, lebo už sú také špinavé, ale ja som to jeden čas používala, ja v tom nevidím nejaký zmysel. Takže ja to nepoužívam a vyhadzujem to. Mám tu hubku na make-up, táto bola od značky Ebelin z DMK. Už je aj takáto špinavá, vyhadzujem ju preto, lebo jeden čas, jednu chvíľu som ju používala, ale aj tak som sa naspäť vrátila k štecom. Takže táto hubka ako nebola zlá, ale už by som si ju nekúpila znovu. Mám tu aj tri špirály z Avonu, ale myslím si, že asi žiadnu by som si už viac nekúpila, pretože myslím si, že v Avone sú aj lepšie špirály. Big & Xtreme, táto oranžová, viem, že má veľa priaznivcov, veľa žien ju používa, ale mne teda tá kefka až tak nevyhovovala. Viem si predstaviť aj lepšiu. Potom táto Spectra Lash, tá má vlastne tieto tri nadstavce, ktoré si viete nastavovať podľa toho, akú tú špirálu chcete. Mne bohužiaľ vyschla, takže ale aj tak sa mi zdá, že nebola nič moc. A potom Super Shock, ale tá Definition, táto mala kefku, ktorá veľmi mne nevyhovovala, pretože mala ako keby tie štetinky takto 1, 2 a 3 a ja keď sa líčim zo špirálu, tak často robím to, že takto točím s tou špirálou a keďže mi tu na tie štetinky chýbali, tak mi to veľmi nevyhovovalo. Tá klasická Super Shock je úplne super, ale táto Definition mi nevyhovovala. Odlakováž na nechty je to moja stálica, ktorú používam stále dookola, je v 150 ml balení a určite si ju kúpim znovu. K mojim stáliciam patrí aj tento sprej, ktorý má urýchľovať schnutie laku na nechty. Je to super tento sprej, lebo nielen, že urýchľuje, ale on aj tak pekne zacelí tie nechty a podľa mňa aj kvôli tomuto spreju nechty mi vydržia dlhšie. Takže určite kúpim znovu a už tam mám aj ďalšie balenia. Potom na nechty, ešte vlastne na tú okolie nechtov, na tú nechtovú koštičku, tu mám tento balzám, ktorý nie je až úplne vypotrebovaný, ale mám ho už veľmi dlho, pretože on veľmi dlho vydrží a už vlastne aj stratil tá vôňa, teda, že sa zmenila. Takže už si myslím, že je aj pokazený. Ja ho mám dokonca. Tento je od roku 2011, takže už by si asi zaslúžil aj vyhodiť, ale je to super produkt, určite odporúčam. Od značky Ebelin z drogérie DM. Tu mám ešte tento čistič na štetce, ktorý teraz sa predáva už trošička v inom obale, ale je to super, ja ho odporúčam a už som si aj kúpila ďalšie balenie. Krém na ruky z linie Avon Care, toto bol nejaký s mandľami a glycerínom, bol fajn, taký klasický krém, takže nemám k tomu čo dodať, pekne hydratoval, takže kúpim znovu. Potom z Avonu som mala ešte tieto ampulky Skin Reset, je to vlastne 7 takýchto malých ampuliek, ktoré si máte aplikovať na tvár. Boli super, sú to také vyplňujúce ampulky, ktoré by mali bojovať proti vráskam, ktoré ja ešte až tak nemám, si myslím, takže až nejaké extrémne účinky som nevydržala, ale príjemne to hydratovalo pleť, takže bola som s tým spokojná a myslím si, že raz za čas by som nemala problém to použiť znovu s tým, že skôr na takých tých prelomových obdobiach, ako ja stále hovorím, podľa mňa vtedy pleť najviac trpí. Takže vlastne teraz, keď sme prešli zo zimy do jary, tak to bolo super. A potom možno, že z leta do jesene, keď budeme prechádzať, tak taktiež si myslím, že to bude fajn. Mám tu ešte tieto odličovacie obrúsky, odličovacie teda tamponiky z Ebelin, z DMK. 140 kusové, mám tu tentokrát len jedno balenie, pretože keď som doma, tak sa líčim teda menej. Takže ale určite kúpim znovu. Môj najobľúbenejší šampón Head & Shoulders, toto bol konkrétne Supreme Moisture. Ja si myslím, že odkedy som začala používať tento šampón, tak bol asi v každých spotrebovaných produktoch, takže myslím si, že už ste ho určite videli, je to môj najobľúbenejší šampón a určite kúpim znovu. Taktiež môj obľúbený produkt je z linie Planet Spa z Avonu, tento čistiaci gel, ktorý je s korejským uhlím. Naozaj krásne vyčistí pleť, aj krásne odličuje, krásne vonia, má šikovný aplikátor a vlastne je to príjemné na nanášanie, ale už keď vlastne ste na konci, tak už ten produkt sa nedá úplne tak dostať, tak ja som to robila tak, že som vlastne odšrubovala som si ten vrchnáčik a so starým štiecom som si vyberala ešte ten produkt a naozaj ostal mi ešte tam možno na 2 týždne, takže určite odporúčam aj ja kúpim znovu. Potom tu
mám ešte jeden taký starší produkt z linie Planet Span z Avonu. Toto bola linia s japonským sake a ryžou. Bolo to super telové mlieko v tom, že zanechávalo také jemné čiastočky, také trbietky, takže vyzeralo to krásne, hlavne na slniečku. Ja teda už som ho nespotrebovala celý, ale keď som sa pozrela, že vlastne mám ho od roku 2010, takže už ho ani nebudem dopotrebovávať. Ak by bol, určite by som si ho kúpila znovu, lebo bol to fajn produkt. Mám tu ešte túto linku z Avonu z linie Lux, ktorá mi až tak úplne nevyschla, ale mala som z nej také rozporuplné pocity, pretože niekedy mi vyhovovala, niekedy nie. Ten hrubší aplikátor, možno by som uvítala, ak by bol tenší, ale tá linka bola síce krásne čierna, ale mala som pocit, že úplne tak priebehu dňa nezaschla. A keď som sa niekedy náhodou dotkla oka, alebo tu na vlastne, kde máte ten koniec, tak sa mi rozmazala. Takže tým, že úplne nezaschla, tak už by som si ju nekúpila znovu. No a potom tu mám kopu produktov z adventného kalendára Alverde. Určite všetky produkty vám vypíšem dole a taktiež som na ne písala aj samostatnú recenziu, takže len tak v rýchlosti. Mala som teda tu na tie ampulky, jedné boli myslím na citlivú pleť a jedné na staršiu, na také vypnutie pleti. Tieto mi nevyhovovali ani jedné, takže to by som nekúpila znovu. Pena do kúpeľa bola taká úplná klasika, vôbec ma nejako neohúrila. Toto bolo perfektné mydlo na ruky, ktoré krásne voňalo za limetkou a metou, takže toto by som kúpila znovu. Potom som tu mala ešte tento krém na nohy, tento ma veľmi ohúril s limetkou a echinaceou, takže toto bol super produkt, ten by som si kúpila znovu. A potom tu mám nočný a taktiež toto bol denný krém. Tie sú skôr také na suchšiu pokožku, čiže na moju takú normálnu až masnejšiu. Mi až tak nesedeli, ale boli fajn, lebo krásne voňali, aj hydratovali. Toto bol super produkt. Toto som si už pozrela, už aj koľko stojí to celé balenie, pretože bol to sprchovací gel s bio metou a bergamotom. Voňalo to nádherne. Ja túto kombináciu vôni úplne zbožňujem v takej telovej kozmetike. Takže to by som si kúpila znovu. Čo mi nevyhovovalo, bol tento čistiac gel na tvár a taktiež táto maska na vlasy podľa mňa nič nerobila. Z adventného kalendára, ale ešte z minulého roku som ešte niekde našla zapatrošený tento peeling, ktorý bol fakt super, voňal krásne, bol taký jemnučký, takže tento by som si určite kúpila znovu. No a posledné, čo tu mám, sú laky na nechty, ktoré vyhadzujem, lebo už sú staršie. Možno ešte niektoré fungujú, ale už sú to aj také tmavé farby, ktoré ja už teraz vôbec nenosím. Sice tento je ešte taký oranžový, ale z Avonu, ale mám iné oranžové. Tento od Catrice bol veľmi malo pigmentovaný, museli si naniesť aj 3-4 vrstvy. Takáto zelená, no neviem, to už sa podľa mňa ani nenosí, takže vyhadzujem aj tieto laky a už si takéto odtiene asi nebudem kupovať. No a to by malo byť všetko z mojich spotrebovaných produktov. Myslím si, že teraz na tej strane, na ktorej mám produkty, ktoré si nekúpim znovu, je ich pomerne dosť, ale stále víťazia tie, ktoré si kúpim znovu. A to je vlastne z toho dôvodu, že produkty, ktoré mám rada, ktoré milujem, tak aj používam, tak aj rýchlejšie spotrebujem. Tak, kľudne mi napíšte, aký bol váš posledný spotrebovaný produkt a kľudne mi môžete aj napísať, čo hovoríte na tie moje ostatné, či máte možno podobnú skúsenosť alebo aj nejakú inú. Budem rada, ak si pozriete aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk, kde budú aj podrobnejšie recenzie na tieto produkty. Na Instagrame som Petra Potržník, lifeismystyle. No a budem veľmi rada, ak sa uvidíme aj ďalšieho videa. Ahojte!